Dneska si zahrám Brawl Stars, ale môžem zabíjať iba brawlerov podľa ich rarity. Čo znamená, že pred každou hrou si vytočím kolesom šťastia. A čo im padne, tak tú raritu iba môžem zabíjať. Idem si roztočiť pre prvú hru. Takže mám tu všetky rarity a idem si roztočiť, že ktorá mi padne. Takže vyzerá to na rare? Nie, super rare. Shelly je rare, dajme tomu. Takže ju nemôžem. Tohto môžem, myslím. OK, dal som mu damage. OK, mám málo. Čo mám robiť? Toto nedám. Ja nemôžem ísť po ňom, ani po ňom. To je strašne ťažká challenge. A ešte som vám nepovedal, že keď prehrám, takže budem hrať 4 hry a keď prehrám viac ako 2-krát, musím byť top 3, tak musím si kúpiť Crowa, čo je v shope. Zase si nekúpim toho Pupspike'a, ale zase Crowa. Ten je v shope za, neviem koľko to bolo, nejak 200? Myslím, že nejak 200 gemov. Ja som to porušil, Doug je ten. Tak nič, no tak už dohrám túto hru a bude sa to rátať ako prehra. Toto dohrám, dobre. Takže som prvú hru prehral, lebo nedávam si pozor na to, že koho zabijam. Takže pre druhú hru si vytočím zase a čo mi padne? A mytik. Takže môžem zabíjať iba mytikov, čo mi až tak moc nevyhovuje, lebo nikto skoro nehrá, mi príde mytikov. Všetci hrajú tak epikov alebo legendary brawlerov. Ale nie, teraz tu máme dosť mytikov, dobre. Tak to je good. Musím zabiť najskôr tých dvoch. Alebo ich nechať žiť a potom potom v showdowne ich zabiť. Ale prečo sa každý... Ja kebyže hitnem, ja nemôžem prestreľovať kriky vlastne. To ma nenapadlo, ja keď hitnem iného, tak to musím rátať ako... Dobre, tohto nemôžem bohužiaľ zabíjať. Ani tohto. On mal tak málo HP. A tu bude ten Mr. P. Kde je? Jo, tu je. Toho môžem konečne brawlerkoho môžem zabiť. A Squeak. Squeak je... Dúfam, že je mytik. Dúfam, že to je mytický brawler. OK. Showdown. No tak toto musím prehrať. Zabij ma. Čo robíš? No tak ja idem do zóny asi. Idem sa mu schovať do zóny. OK. Teraz si idem vytočiť zase kolom šťastia. Vyzerá to na super rare? Nie, epic. A padlo mi epic, takže to bude ešte ľahšie ako doteraz sme to mali. Poď sem. Edgar, a tak ja som mŕtvý. A tak ani ne, OK. Dobre, a teraz už tu podľa mňa není žiadny epic, čo som tak videl. Ale, OK, nechám si nabiť útok. Ja by som si už chcel konečne toho Pupspike'a kúpiť, lebo to je posledný skin, čo mi na ňo, mi chýba na ňo. Ale asi si budem musieť kúpiť Crowa, to tak vidím. Lebo nevidím tu žiadneho brawlera, ktorý je epic. Bull není epic, škoda. Nezabij ma. Ja nemôžem proti tebe fajtiť. Ja nemôžem. Nechaj ma. Ja to prehrám. Kámo. Ja som to prehral, lebo ten bull postihnutý za mnou behá. Takže teraz... Koľko mám prehier? 2 prehry. Takže ak teraz vyhrám, tak ešte mám šancu. Dám si ešte potom poslednú hru. Ale ak teraz prehrám, tak si budem musieť kúpiť toho Crowa. Ja si ho nechcem kúpiť. Dobre, takže idem si roztočiť kolom šťastia zase. Dúfam, že to bude niečo ľahké, takže dúfam, že to bude... No tak to nie. Ultra Legendary. Kámo. Tak to nie je možné. Takže padlo mi Ultra Legendary, s čím som vôbec není spokojný, lebo tu skoro... Tá je iba jedna v hre a je to iba Kaze.
Kámo, to není možné. Ja vždycky prehrám challenge. To nie... Kámo, ja to nedávam už. Dobre, no tak ideme kúpiť Crowa. Za koľko gemov? Tak za... Neviem, 200 gemov. A to možno ani nemám. Kámo, ja dúfam, že na to gemy mám, lebo ak nie, tu je OK. Takže ja ho teraz pôjdem kúpiť. Kámo, 174 gemov. Ja budem mať 3 gemy, ale nevadí, musím ho kúpiť, lebo som prehral. Kámo, nie. Ja mám 3 gemy teraz. Ale akože bol celkom lacný. To sa možno, že aj oplatilo. A tu niečo ešte mám v Brawl Passe. Star Drop. Rare. Zase, ako v pase, ako v minulom videu. Stále iba rare padali. A za 2 hodiny kúkam, už bude nový pas. OK. Dobre, takže dajte odber a like a zatiaľ čaute.